Zdar, tu je Ondrik, zdravím vás pri ďalšej hre a dneska si ideme ukázať hru Diep.io. Áno, dáme, ako som už na 3. videu hovoril, že sú tu FFA, Team, Domination a Mothership. Dneska si ideme ukázať Mothership a niečo si o nej povieme. Takže ste tu tank, ako som hovoril už na 2. videu. Takže a musíte zničiť tieto štvorčeky, trojuholníčky a päťuholníčky. Zistil som, že sú tu aj mega päťuholníčky, ktoré sa strašne, ale strašne ťažko ničia a dám vám to strašne veľa bodov, ale zase. Takže sa to asi oplatí ničiť ten veľký. Ideme si vylepšiť tank, dáme si reload, damage, penetration a speed. Ešte raz penetration, damage a reload. Takže ideme tu zničiť vidíte. Takže dneska si ideme ukázať vylepšenia machine gunu alebo twinu. Áno, aby ste mohli vidieť, aký je twin, aký je to tank a čo má dobré. Takže má 2 kanóny. Pomoc, už je tu po mne trojuholníčky, mothershipové. Takže ideme ukázať ešte k tomu aj mothership. Ako vyzerá. To neviem, či sa dostanem k tej mojej, kde je. Aha, hen tam na druhej strane. Ničíme si tu. Takže môžeme si tu vylepšiť. Mám málo života. Pomoc. Zabili ma do keľu. 24 level. No, nevadí. Takže ešte som vám zabudol povedať jednu informáciu, jedno info, že na Mothership sa získavajú 3-krát ľahšie body, takže je to dosť ľahké potom získať tie bodíky a asi preto, lebo aby ste mali lepší tank rýchlejšie. Máme tu level 19 už. Vylepšíme si bullet speed, bullet damage, penetration, teraz až damage. Dáme si teraz ten machine gun. Zdá sa mi, že toto je tá mothership. Vidíte, je to takéto. Ono má také trojuholníčky a tu má život. Takže je to tak. Tak to vyzerá mothership. Ako ste mohli vidieť, ako môžete aj teraz vidieť. Takže ideme si tu pozničovať tie štvorčeky. Vidíte, toto je ten veľký päťuholník. A dneska si ideme ukázať Destroyera, ktorý strieľa takéto obrovské gule a strašne veľa uberá. Takže potrebujeme damage, penetration a reload. Takže ak vidíte ten život, vidíte, ako sa mu veľa ubral. Takže 3-krát si môžem vylepšiť a ak ho zničím, až 5-krát si môžem vylepšiť. Takže máme skóre 41 level, skóre tu ani není vlastne. Až keď zomrem, tak mi ukáže skóre. Je to dosť rýchlo. Destroyer je celkom dobrý tank, bo strašne rýchlo. A máme tu ďalší päťuholníček, ktorý ľahko zničíme a je môj. Takže máme tu ďalší päťuholník, som zničil. Vylepšíme si tank a máme tu hybrida, že ten tank má aj také trojuholníčky, ktoré vám zabíjajú napríklad. Trojuholníčky takéto, potom máme aj štvorčeky môže nám zabíjať, ale za to môžeme aj takto strieľať. Takže ukázal som vám Destroyera a čo si musíte vylepšiť, aby ste ho mohli mať. A tak je strašne silný, zničí jeden päťuholníček, ten menší, na 1 ránu. Takže zabijeme tohoto hráča, ak sa mi to podarí. Asi ne. A chyba je, že s tým Destroyerom sa strašne ťažko strieľa. Čo mi to laglo? Tak. Mi to stále strieľalo. Takže Mothership je ako keby taká obrana. Ak máte malý život, tak aby ste mohli... ďalší je tu veľký. Päťuholník. Získame ho zase? Neviem, či ho získam. Ale asi ho získam. Áno, je môj. Práve som získal veľký päťuholníček a niekoho tu môžeme zabiť. Áno, môžeme do keľu, zabili ma.
Takže idem do keľu, čo sa nepohybujem. A ak strieľate z destroyera, tak je dosť ťažké. Áno, zabili ma 45 level, hral som to 3 minúty 9 sekúnd a získal som 42 000 skóre, 257. Mal som hybridný tank a zabil ma tento. A asi som aj minulé video povedal, že ak vás niekto zabije, tak vám ukáže, ako hrá ten hráč. Takže dáme si ešte jednu hru a to je asi koniec. Takže povedal som, že sa spawnujete s polovičnými bodmi, takže si vylepšíme reload, damage, penetration, speed, damage, penetration, tak. A dáme si flank guard, to neviem, či som minulé video ukázal, takže vyzerá to takto a je to celkom dobrý tank, ak je vylepšený a asi niekoho tu môžeme zabiť. Áno, takto sa zabíja hráč. No, tak ho asi nezabijem. Tu je sprayer, to je nový tank z machine gunu. Ten sa nejak lagol asi. Áno, zabili sme ho. Jo, jaký som je obrovský. Dáme si triangle a tento tank je veľmi rýchly, ako ste mohli vidieť. Ako môžete aj teraz vidieť, je oveľa rýchlejší, lebo vzadu má twin ako keby. A tie guličky vás poháňajú dopredu, keď vystrelujete. Takže zabijeme ešte jedného. Áno, buraka, ďalšieho som zabil. Takže dáme fightera. Ten ma minule zabil. Všim si hral a tak. Takže hráme. A niekto tu je. Môžeme ho zabiť. Ak sa spawnete, tak chvíľku blikáte a tak ste nesmrteľní. Ešte ma tu zabije. Takže musíme počkať, kým prestane blikať, aby som do neho nenabúral. No, už prestal blikať a tak to ho teraz zabijeme. Takže ideme, pokračujeme a zase sme niekoho zabili. Hore vám to ukazuje, koho ste zabili a asi ma zabijú. Čo sa nepohybujem. Takže ideme tu niekoho zabiť. Ten je silný. Radšej sa od neho vzdialujeme. Takže ideme. A tu niekoho máme a ideme ho zabiť. Trapper. Že bije tu. Tu je machine gun. Tu ideme vyskúšať zabiť. Ne, oni ma zabijú. Ale nie, my zabijeme ich. Aspoň. Ne, oni ma zabili. Takže teraz som mal 57 000 skóre, 349. Level 45 a hral som to 2 minúty 16 sekúnd. Preto som to hral menej, lebo som sa spawnul s 21 levelom. Nie, 22 levelom. Takže dovidenia, ľúči sa s vami Ondrik, je to tak video, možno budúce video bude vlog alebo let's play. Dovidenia, uvidíme sa pri ďalšom videu.